No konečne sme sa dočkali. Náš nový showroom 2.0 Hobbytex Slovensko v Bratislave je otvorený. No a poďte sa s nami pozrieť, ako to vyzerá. Ahojte, takže máme chvíľku po otváračke. Posledný pol rok sme venovali príprave showroomu všetok svoj voľný čas. Tešíme sa tomu, že sme mohli priniesť našim zákazníkom to, čím my žijeme každý náš deň. Tak si to užite, vychutnajte a ďakujeme vám za podporu. Vítajte v našom showroome 2.0 Hobbytex Slovensko v Bratislave. Hobbytex Slovensko totižto nie je iba o stavbách. My tvoríme na vašej záhrade oázu radosti a pokoja. A presne o tom je aj tento showroom. Je to o tom nielen stavby teda vidieť, ale naživo ich zažiť. Toto bola jazda. Máme 1/4. Aktuálne vošiel dovnútra 120. zákazník dnešného dňa. Ešte sme otvorení 4 hodinky. Rozdali sme cez 50 poukazov na nákup záhradných stavieb. Verím, že to zákazníci využijú a že si doprajú svoju záhradnú stavbu, po ktorej celý čas túžili. Každopádne nezúfajte, nezatvárame, dnes sme len otvorili. Čakáme vás od 9. do 17:30 do 5:30 každý pracovný deň. Naši kolegovia ochotní vám tu vypracujú kalkulácie, ukážu vám záhradné stavby. Môžete si to spríjemniť aj pod našim záhradným sedením a tešíme sa na vás.